konečne po tej dlhej dobe, čo sme si len sedeli a kavičkovali, už sme aj teda aj na pretekoch. Viem, že si robil s motorom niečo, viem, že si robil nejaké drobné úpravy, máme tu performance, takže čo, spokojný po tom prvom dni? Spokojný, v podstate áno. Keď sa pozrieš, mám v triede Mira Šutlalaka s R5-kou, túto Šteca s možno 500-koňovým autom, Jara Duboci, ktorý má trojnásobný krútiaci moment ako ja. My sme v podstate robili len údržbu, menili sme ložiska, čiže výkonovo auto sa neposunulo absolútne nikam, ale samozrejme sme všetci absolútne radi, že sme tu, že sa konečne môžeme voziť a ten performance musíme tento rok len prežiť, lebo tie tabulky nie sú správne, to už vedia aj naši technici, aj FIA, aj v podstate každý, lebo tie auta v triedach niekedy, tie rozdiely sú diametrálne obrovské. A najrychlejší diesel, samozrejme. Miky, takže zase tretí s tým Citroenom Saxo R5? Takmer. V podstate čakal som to ráno, jak som videl, aké je počasie. Sme vedeli, že Mirko Šutlak s tou R5-kou nám evidentne naloží. My sme sa to snažili s nejakou cťou prežiť. Samozrejme, Jaro Dubociho, keďže mal dneska narodeniny, som musel nehať pred sebou, takže tretí.